Ale ty si tu dlho nebol. Áno, veľmi dlho. Ty si sa motkal, prosím. Veľmi dlho. Motkal som sa všelikade. Nevedel som ani cestu do štúdia. Ale rád sem chodím a rád sa sem vraciam, lebo vidím známe tváre a je mi tak príjemne, lebo vidím, že nie len ja starnem. Toto je strašné. To je strašné. Toto si ten Vlado snáď ani nezaslúžil od teba, Maroš. Ale pozeral na teba, ale pozeral na teba. Na všetkých. Na rozdiel od teba. Všimli ste si, že ja vôbec nereagujem. Nie, z teba som vynechal. Ani ja nereagujem, lebo nepočujem už poriadne v tomto veku. A ja nestárnem, tak neviem čo. Ale na to, že máš 28, vyzeráš dobre. Fakt, dobre. Áno. Snažím sa, vieš ako to. Chlapci, a koľko vy trávite pred zrkadlom ráno? Veľmi dlho. Ale fakt dokonca aj spím pred zrkadlom. Taký pekný ste všetci. Ale my sme boli v maskerni, veď my tu máme profesionálne vizážistky, prosto všetko. Si nebol? To nechodíš domu takto? Taký pekný. Ty chodíš z domu takto ja pekný? Ja z domu, ja už domu. Sice bez saka, ale bez saka. Nie, ale chodí ano. Domov takto. Ale pravdu, povedať, mal som aj saka, dve ráno som si pripravil sem. Obi dve visia, stále v predsieni. Na to je výborné ginko. Ginko, áno. Výborné, na pamäť. Hej, hej. Ale psa som zabudol vyvenčiť, to je ďalší problém. Tak budeš mať teda doma púnalaj. Radosť. Nie v doma, v záhrade. V záhrade. No, no. Ale ja to vynosím. Pes v saku bude. Ja, ty už máš tak veľkého psa, že vás je aj ťažko rozoznať už inak. Áno. Začíname sa aj podobať. Večer plný komplimentov. Len testujem, čo všetko si môžem dovoliť a stále to funguje, stále je to dobré. Vieme si urobiť srandu aj zo seba a to je vždy veľmi dôležité. Áno. Tak poďme. Len si nerobte srandu zo mňa, ja to neznášam. Ale...